Zuzi, vitaj pri druhej epizóde Framecastu. Ahoj Miška, ďakujem, že sme si zase mali možnosť takto si sadnúť. Skôr ako začneme, chceli by sme poďakovať priateľom a rodinám za podporu, ktorú nám preukázali pri prvej epizóde a vlastne pri celom tomto začiatku nášho projektu. Áno, tie začiatky sú, povedala by som, až neuveriteľne náročné oproti tomu, ako sme si to predstavovali. Akože fakt ísť s kožou na trh. Je to taký zvláštny pocit. Ale my to nevzdávame? Nevzdávame napriek tomu, že sme si to fakt, akože budem sa opakovať, predstavovali úplne inak. A tak, je tu druhá epizóda. O čom bude? Ja by som bola najradšej, kebyže si preberieme možno tému, ktorú rieši každý, kto rád fotí. Čím fotiť? Mobilom, kompaktom, alebo si fakt musím zaobstarať ten veľký fotoaparát? No dobre, tak poďme na to. Som zvedavá, čo mi o tom porozprávaš. No ja by som asi začala tak zoširoka a tým je telefón. Zoširoka možno nie je najsprávnejší pojem, ale myslím si, že tie telefóny sú dneska najrozšírenejšie typy fotoaparátov. Áno, lebo človek ten telefón nosí stále so sebou, takže vlastne má fotoaparát stále pri sebe. Áno, máme ho všetci vo vrecku. A v podstate je to dnes výkonný počítač, ktorý väčšinu tej práce a väčšinu tých rozhodnutí spraví za nás. Ako to myslíš? No veď predsa máme v okolí kamarátov, ktorí riešia, že akú clonu nastaviť na mobile a vôbec, keď by sme sa tak bežne opýtali, že či vôbec tí ľudia vedia, akú clonu tam majú. Podľa mňa, nechcem nikomu ublížiť, ale za mňa to asi málo ktorý držiteľ telefónu, fotoaparátu rieši. Nemyslíš? Tak výhoda tých telefónov je, že je to všetko na automatiku a naozaj to ten počítač robí za nás. Že nad tým človek tak nemusí uvažovať. No áno, v tom telefóne je taký malý, umelo inteligentný asistent, ktorý vyrieši expozíciu, HDR, farby, ostrenie. No v podstate my len stlačame spúšť a čakáme na výsledok. To je pravda. Je to v podstate jeho sila, ale aj slabosť zároveň. Čo myslíš tým slabosťou? No, väčšina telefónov majú malý senzor, ktorý nedokáže zachytiť až toľko detailov, ale výpočtová technika to dokáže krásne akože zakryť. V podstate naozaj pri tom fotení tým telefónom, keď úplne nechceš tlačiť nejaké výstavné rozmery, tak v podstate nepotrebuješ tie znalosti na nejakej vysokej úrovni. Takže vlastne takú rodinnú dovolenku s mobilom nafotím, vytlačím to na A6 rozmer približne do fotoalbumu. Aj na štvorku. Aj na štvorku? Áno, však tam je pixelov veľa, len v podstate tie detaily pri tých väčších tlačiach nie sú až také krásne čitateľné. Ja viem, ty si rozmaznaná veľkým foťakom. No ja som rozmaznaná, to máš pravdu. Ale áno, dobre si to začala s tou rodinnou fotografiou, lebo voľakedy kráľmi dovoleniek boli kompaktné fotoaparáty. Čo je to kompakt? Kompakt je malý, ľahký, lepší ako mobil a nemáš starosti so sklom a s objektívmi. A vie to telefonovať? To už zase nie, ale tým, že to úplne nie je multifunkčné zariadenie, tak je o krôčik na vyššej úrovni ako ten telefón. Zase samozrejme nech nás neberú úplne doslova, lebo treba jednoducho sledovať aj ten vývoj a jednotlivé tie značky a tak ďalej, takže ale hovoríme veľmi zovšeobecnene, aby možno
ten poslucháč, ktorý sa rozhoduje, aby si urobil taký základný obraz o tom, že čím a čo sa dá nafotiť. Čo viem nafotiť mobilom teda? Mobilom dokážeš nafotiť dnes už úplne všetko. Dôležité je, čo s tou fotografiou chceš robiť a na akú kvalitu toho výstupu si potrpíš. Takže ak to chcem dať len na sociálne siete a do rodinného albumu, tak telefón mi bohate stačí. V podstate áno, lebo telefónom už nafotíš dneska aj mliečnú dráhu. Dobre, a čo teda ten kompakt? Pre koho je? No, v podstate kompakt má už trošku väčší senzor ako mobil, takže lepšie zvláda aj to slabé svetlo. Zároveň niektoré kompakty už používajú, respektíve ponúkajú aj manuálne režimy. Tie sú ideálne už pre tých, ktorí sa chcú viac vzdelávať v tej fotografii a chcú mať niektoré tie nastavenia ako keby pod kontrolou. Ale ešte nechcú ísť do toho väčšieho stroja. Áno. V podstate je to tak, veď ak si spomínaš, tak vlastne minulé Vianoce ma kamarát oslovil, že chce pre syna kúpiť fotoaparát, že čo by som mu odporúčala, tak samozrejme ja, taká nadšená fotografka, tak som riešila hneď nejakú bezrkadlovku. No a nakoniec vo výsledku sme skončili pri nejakom pokročilom kompakte a chlapec je veľmi šťastný. Áno, v jednoduchosti je krása. Áno. Prečo to nie je vidno na našich fotobatoch? Ako by som ti to povedala? O tom bude iná epizóda, je mi to jasné. Áno. To znamená, že ja by som definovala kompakt ako kompromis medzi pohodlím a kvalitou. Dobre. A čo tam máme teda ďalej? No, v ponuke máme ďalej zrkadlovky a bez zrkadlovky. Aký je medzi nimi rozdiel? Takže, zrkadlovka to je taká klasika. Robustná, spoľahlivá, s optickým hľadáčikom, ktorý ti ukáže realitu presne takú, aká je. Žiadne oneskorenie, žiadny digitálny náhľad. A je to zrkadlovka kvôli tomu, že má v sebe zrkadlá? Áno. Je to presne o tom. A aký je medzi nimi teda rozdiel? Na bezrkadlovke nevidíš ten výstup, v podstate respektíve vidíš ten výstup s takými nastaveniami, aké si ty urobíš. Ako keď by si už videla v podstate spracovanú tú fotografiu. A zrkadlovka? No zrkadlovka ti toto neumožňuje. Ale tam tiež vidím, čo fotím, nie? Áno, vidíš, ale vidíš to ako keby v tom čase tak, ako to je. Čiže keď je vonku tma? To znamená, že keď fotíš tmu, vidíš tmu. Dobre. A pre koho je teda zrkadlovka? No zrkadlovka je veľmi výkonný nástroj, úžasný pre reportáž, wildlife, svadby, keď potrebuješ istotu a výdrž. Batérie vydržia celý deň, možno aj 2, lebo nie sú zaťažené vlastne tou spotrebou energie pri tom digitálnom spracovaní, ako bez zrkadlovky. No dobré, ale pre koho je taká zrkadlovka? Podľa mňa je zrkadlovka určená pre všetkých, ktorí majú možnosť vlastne využívať širokú škálu veľmi kvalitných objektívov. Lebo je pravda, že ten trend dnešný v podstate dáva ako keďby budúcnosť a priestor tým bezrkadlovkám. Ale na trhu a v domácnosti akože sa bežne nachádza obrovské množstvo veľmi kvalitných objektívov, ktoré s určitými mechanickými pomôckami, elektronickými, no respektíve nejakými medzikusmi, s nejakými adaptérmi, tak sa dajú dať aj na bezrkadlovky, dajú sa použiť. Ale bezrkadlovku nepoužiješ na zrkadlovku. Ale objektív, ktorý je na bezrkadlovku, určite už nenasadíš na zrkadlovku. Takže ak som fotila na mobil a chcem to posunúť ďalej, tak mám možnosť medzi kompaktom, zrkadlovkou a bezrkadlovkou. Áno, tam si musíš určiť potom v prvom rade rozpočet a
čo všetko vlastne chceš od tej zostavy, aby vlastne splňala. No dobre, tak človek číslo 1 rád fotí prírodu, zvieratka, čokoľvek, čo sa nepohne, najlepšie. Sedí to na pníku. Myslíš tie zvieratka? Tak. Áno. Čo by si mu odporúčila? Trošku by sme si to mali rozmeniť na drobné. No. Čo sa týka tej krajiny, tak kľudne to môže byť naozaj aj ten kompakt, aj tá zrkadlovka bez zrkadlovka. Ale čo sa týka tých zvieratiek, tak tam by som už určite volila vlastne zrkadlovku alebo bez zrkadlovku. Takže vlastne, ak fotím prírodu, tak, alebo teda nejakú tú street fotografiu, pouličnú zmes, tak kompakt je ideálny, lebo ho človek strčí do vrecka a má lepšiu svetelnosť. Ja úplne nie som zástancom toho, že by som každého presviečala, že áno, kúp si najmodernejšiu a najdrahšiu bezrkadlovku, ktorá momentálne na trhu je, lebo tá ti zaručí, že budeš mať fantastický výstup. Nie je to pravda. Fotografia nie je len o tej technike, ktorou vznikne. Čiže ak si kúpim najdrahší foťák a nechám obličku v obchode, tak mi to nezaručí, že tie fotky budú špičkové. Bohužiaľ nie. Ja by som si tú obličku určite radšej nechala. A čo mi zaručí to, že tie fotky budú mať svetovú úroveň? Disciplína, tréning, a ešte raz, keď to zopakuješ a vzdelávanie v tomto obore, tak jednoznačne sa budeš určite posúvať. Už som sa zlakla, že si sa zasekla. Nie. Nie, nezasekla som sa, len je to na beh na dlhé trate. Ale baví nás to. No jednoznačne. A vďaka tomu vznikol tento podcast. Áno, a pritom ešte stále nedosahujeme tú svetovú úroveň. Ale plížením, plazením vpred. To pôjde, to sa podarí. Treba len vytrvať a bude to v poriadku. Áno. Keby sme si to mali na záver zhrnúť, tak telefón je o rýchlosti a zdieľaní, kompakt je o pohodlí, zrkadlovka o klasike a spoľahlivosti a bezzrkadlovka o budúcnosti. Takže, začať mobilom, pokračovať kompaktom a možno, ak sa doma nenachádzajú žiadne objektívy na zrkadlovku, tak preskočiť na bezzrkadlovku. Určite áno. Keď by niekto momentálne chcel ísť do obchodu a nemá v rodine nikde žiadne dedičstvo v podobe naozaj opticky špičkového objektívu na zrkadlovku, tak určite by som išla do bezzrkadlovky a aj v prípade toho špičkového optického objektívu na zrkadlovku, tak by som to riešila adaptérom. A odporúčaš človeku kúpiť úplne nové zariadenie, alebo kľudne môže kúpiť niečo z druhej ruky? V tomto ja úplne... Takto, poviem to inak. Ty si už pokročilý človek, ale keby začínaš, investuješ radšej do niečoho z bazáru, alebo ideš rovno do niečoho nového? Ja by som to definovala asi nasledovne. Ak si viem nejakým spôsobom overiť zdroj, z ktorého daný fotoaparát z druhej ruky pochádza, tak by som sa určite toho nebála. Ak by mi čokoľvek na tom fotoaparáte z druhej ruky sa zdalo podozrivé, že mohlo tam dôjsť k nejakému nešetrnému zaobchádzaniu, predsa len fotoaparát je optický prístroj, tak by som to asi zvážila. Ale sú e-shopy na Slovensku a v Čechách, ktoré ponúkajú vlastne bazárové kusy, takže lepšie je ísť tam a spýtať sa. Tie sú samozrejme, za tú v úvodzovkách istotu.
je nejaká zvýšená cena, ale toto by bola za mňa určite cesta. Ja hlavne verím, že sme poslucháčom urobili taký menší guláš v hlave. Bravčovi. Ale verím, že sme určite, že sa nám podarilo odpovedať aj na niektoré ich otázky, ktoré v sebe. A ak nejaké otázky majú, môžu nám napísať na foto@framecast.sk. Radi im odpovieme. Určite áno. Budeme sa tešiť za akékoľvek podnety, prípadne ak sme možno niečo nepovedali úplne presne, tak môže sa tam rozprúdiť aj živá diskusia. Takisto nás môžu sledovať aj na Instagrame. Na YouTube. A čo skoro bude vonku aj náš blog, kde budú pribúdať postupne články. Áno. A určite sa počujeme v ďalších epizódach. Tešíme sa na vás. Ahojte. Ahojte.